Som správne v prvej A? A vy ste tí, ktorí sa učíte písmenko L? Viete, kto som ja? Zuzana je vichrica nápadov. Skúste spraviť takúto fotku. 3, 2, 1, cvak! Je to úžasná osobnosť ako človek. Dokáže svojich kolegov nadchnúť. Máte radi guľovačku? Počúvajte ma, poďme sa guľovať. Počúvajte ma, ale toto je zázračná guľovačka, vy možno o tom neviete. Ale chyťte si každý jednu guľu. A keďže to je zázračná guľovačka, otvorte si prosím vás papierik. V tom papieriku je slovičko. Psík. Dobre, čo máš? Škola. Slon. Slon. Je dobré. Vždycky, keď máme nejakú chybu, nám to veľmi dobre vysvetlí a veľa nás naučí. A ozdob ho ešte, Adelka. Pozri sa a znova si ho ozdobíme tak, ako my chceme. Vyskúšajte aj vy napísať hocijaké písmenko a vyskúšajte ho ozdobiť tak, ako my v tej ľadovej krajine. Wow, krásne! Snažím sa vytvoriť naozaj deťom na takú atmosféru na tej hodine, aby sa im to písmenko čo najviac priblížilo, že ako náhle ho poviem, aby si vedeli niečo vybaviť. Preto sme napríklad pri písmenku A zavolali pána autobusára, ktorý nám pripravil naozajstný autobus. Písmenko A sme sa teda učili v tomto autobuse, naučili sa básničku, čítali. Takisto sme napríklad preberali teraz písmenko H, ktoré sme čítali, tak sme oslovili pána hasiča. Takisto mám pripravenú baletku, keď sa učíme teda písmenko B, ktorá nám príde ukázať svoje majstrovstvo s tým, že teda potom to spojíme s telesnou a vyskúšajú si nejaké baletné prvky sa naučiť. A už máme teraz pripraveného pána, ktorý má starého Warburga, keďže sa budeme učiť aj dvojité písmenko V a budeme robiť rekord, že koľko prvákov sa zmestí do Warburga. Už sa na to teším. A okrem ľadu, čo sa dá ešte roztopiť? Poznáte aj čokoládu? A čokoláda sa dá roztopiť? A ja som počula, že vy poznáte dokonca básničku. Čokoládka, čokoláda, tu má naša želka rada. Potom krivý ústa plačí. Používam prvky Daltonskej školy, takže deti naozaj vypracovávajú pracovné listy, ktoré vypracovávajú sami pomocou encyklopédy, kníh. Takisto táto knižnica, ktorá je za mnou, je vlastne taký môj malý výtvor a malá taká ponuka škole, že toto by som chcela robiť, pretože naozaj sa vieme v tých knižkách hrabať, rozvíjať čitateľskú gramotnosť. Vy by ste mi vedeli aj prečítať niečo tak, aby ja som videla, že sa môžem tešiť z toho, čo bude napísané? Že čítali ste nejakú takú rozprávočku, v ktorej je ľad? Postav sa sem k obloku. Pozri na oblok. Ale tým, že Zuzka je jedinečná, výnimočná, ojedinelá, keby sme mali v každej škole 20 takýchto pedagogov, tak ten pedagogický proces je neskutočne úžasný. Výborne, toto som potrebovala počuť, že sa to roztápa.